Brato, dík, že si ma zobral. A kam ideme vlastne? Veď ku tej veštici, čo som ti spomínal na Staromestsku. Ty odkedy chodíš k veštici, to ani neviem. Som tam bola aj minule, úplne úžasná žena. Vyveštila mi veľké veci. Čo ti žena mohla vyveštiť? Vyveštila mi, že do 28 budem finančne zabezpečený. Že budem mať luxusné Lambo, dom, úspešný život, budem podnikať. Budú ma ľudia vnímať ako veľkého človeka. Ti teraz vyveštím, dobre môj? Ty si ako prd vo vetre. Tak znamenáš. To znamenáš pre všetkých. Prd vo vetre si. Čo si dokázal v živote, čo ti ona vyveštila? 3 roky si u mňa stále, čo? To čo mi vykrikuješ? Si povedal, že môžem bývať u teba. A ja som ťa prechýlil na mesiac, za to, že si môj brat. A nie, že 3 roky si u mňa. Ty zasraný Ellen Harper z 2,5 chlapa. Dobre, brato, díky, tam na konci presne zaparkuj. A vedel by si prísť potom pre mňa za hodinku. Zaparkujem tu aj dnes s tebou. Brato, mohol si ostať v aute. Ja som nepovedal, že príjme dvaja. Aby ťa zase ojebali. A ďalšie 3 roky, aby si bol u mňa. Žiadne taký, to nedovolím. Počujem, chod do auta, ja budem v strese zbytočne. Ja neviem ani vôbec, na čo sem ideme. Celé veštenie, celé veštiť, to je iba hlúposť. Ako tomu môžeš veriť? Dobrý deň. Počuj, prestaň. Zase vymýšľaš. Čo je za župu? Do tejto chodíš na veštenie? Chod do auta, počkaj ma tam. Chod do auta. Počkaj, ideme hneď, hovorím, čo rozprávaš. Zase si, choď sa ukludniť. Nemal prísť iba jeden. Poďme už dlho, nevydržím. To je život toto. Zase nebude nič. Ja som Števo. Ja som ten Andrej na to veštenie. Nečakala som, že budete dvaja. Bohužiaľ ani ja. Kľudne si sadnite. Teplo, ostal mi. A už mám po veštení. Mohol som ísť radšej busom. Počkaj, vypadni na bok. Idem ja prvý. Prvne súrne vylešiť gule. Prosím. Vylešiť gule. No, teda z gule vylešiť potrebujem. Dobre, tak poďme na to. Drž písk, dement. Mám držať písk. Ty tu nemáš čo robiť. Nejde veštiť, nie tebe. Vyveštím najprv toho fešáka. Vidíš, pôjdeš na budúce. Dobre, idem na to. Nie vás, myslím jeho. Dúfam, niečo vylešíme z tej gule. Vidím vašu budúcnosť. Budete chcieť sem prísť aj na budúce. Som s tým už rátal. Mám veci v aute. A budete tu aj prespávať. Ja tu už ostávam. Cítim tvoju ruku na mojom tele. Joj. A ja to cítim úplne všade. Ležíme vedľa seba a zohrievame sa. Ja už horím celý. Ja som tiež celý rozpálený. Môžem vidieť, ale ruky máš sliečke, ty dement. Piče, spálil som si ruky. Dnes už končíme. A s tebou sa ešte vidím. Tebe čo je? Čo teraz tak asi ma chce? Môžeme sa postaviť. Ďakujem. Konečne. On už stojí. Poďme preč rýchlo. Ty si čo robil? Koľko, ty sa došťal, alebo čo? Nemôžem za to. Potom veštenie mi ušlo.